Čaučka. Čau, kočkoš. Nejaké zmeny v mojej neprítomnosti? Aké zmeny máš na mysli? Osobného charakteru. Nie. Všetko po starom. Vyzeráš spokojne. Som spokojný. Dobre, ja ti to prajem. A ja ti to prajem. Hej, lenže mne nemáš čo. Nie? Nie si šťastná? S Radkom sa nebudeme brať. Nie? Nie, tak sme si to nejako obidvaja rozmysleli. Aha. I aj teraz, keď už je to na dobrej ceste, tak vás tá dobrá cesta rozpája? Keď je človek zdravý, asi rozmýšľa inak, nie? Ale to ešte nie je isté, že on Pozri, Radko sa cíti fit a asi sa mu rozjasnilo. A ja som si vlastne tiež uvedomila, že som si asi zamenila lásku k nemu za ľútosť. No, je mi to ľúto. Nie, ani nie. To fakt? Mm-mm.